Dobré ráno, pán námestník. Dobré ráno. Som vás počul asi, nie? Ale ja som len chcela... Nediskutujte so mnou, Pajdava, a okamžite mi vytočte bulinu. Teraz? No tak keď budem asi na obede, nie? Jasné, že teraz. Jasné, pán námestník. Áno, pán Bulina? Bulina, smradlavá čurina, čomu noha smrdí, jak stará zdochlina. Pán námestník, tak toto si vyprosím! Vymente si láskavo svoju sekretárku, ona ma v jednom kuse vytáča! Jam, máme ready tu jam, hajaju, nechytaj ma za ňu. Prečo si spievam, ty sa pýtaš, prečo áno? A ja ti odpovedám, lebo sa strašne nudím, som tu sama osamela. Zavolaj a ukáž, že v tebe pokecame iba za 342 korún za 15 sekúnd. Takže chcel by si mi hladkať stiehno? Áno, to nemôžeš, lebo tento job už nerobím, ale môžem počúvať tvoju interaktívnu odpoveď na moju interaktívnu otázku. Takže koho máme na linke? Ahoj, tu je Karol. Ahoj, Karol, čo mu ho do huby? Nechám tak, takže ideš? Sabrina, my sme už spolu hovorili po telefóne, predtým som ťa nevidel, no teraz ťa vidím. Ja som vedel, že si krásna. Áno, Karol sa nám tuším zamiloval do koho asi, alebo mal problém s očami, ale teraz ich nemá. Takže naša súťažná otázka Pamätáš si, znie. Sabrina, hovorila si mi, že už si celá, kompletne celá. Áno, som celá žháva, aby si mi odpovedal na moje interaktívne slovičko. Poprosím režiu, aby slovičko... jak ma lízlo. Takže toto, čo to bude, Karol, porozmýšľaj. Ja neviem, ale to si mi tiež vravieval, že čo to bude, čo... A čo to bude? Takže máme tu naše interaktívne krásne slovičko meško. Vznikne z toho zvieratko, ak zameníš len jedno písmenko. Takže meško, čo to bude? Som napätá. A ja, Sabrina, a ja som napätý, a ja. Tak, uchyl, aké je to písmenko? Ešte mi nadávaj, prosím, nadávaj mi, Ty prosím. sprostý, škaredý, uchyl, hnusný, vymen jedno písmenko v slove meško a vznikne ti také veľké zvieratko. Takže čo to chcem je? byť to zvieratko, chcem byť tvoje zvieratko. Počúvaj, uchyl, vymeň to písmeno, inak dostaneš od mami na zadok, áno? Prepáč, mami, áno. Keď vymením v slove meško písmeno M za písmeno J, tak nám vznikne zvieratko Ješko. Tururururu, je mi ľúto, Karol, kde si ho ty? No nechaj, toto je náš zvieratko, áno, a volá sa Deško, takže mal si vymeniť písmenko M za písmenko D. Toho sme mali na mysli, pochopil si? Áno, už som. Tururururu, Karol, kam si ho ty? Zavolaj aj na budúce.